Akože tu hore, vyššie toho približne. Ono z oka ho vidíš, tak na blízko, ne? Aha. Bucha tu jedna. Krásna. Už má video 20 sekúnd. Hej. Aha, vidíš, jak sa rozprašujem. Ja tu pôjde, tam musíš pozostúpiť, ne? On tam ide, traktor. Ale ešte neblíka on, ale... No, vidíš ho? Tak áno, nevidíš. Už ho je dobre vidno, ísť ho stade. Už ho mám tak na blízi. Už iba kús ako. Bogare? Nie, bo nie je bogar. Nemáš bogar. On nepojde potom tu blízej, keď už tu, tu te bere tu. A uvidíš ho tu, aha, teraz. Teraz ho je vidno poriadne, ale, ale stále ho mám približeného. Hej. Potom ja nemám net, bo ja keď približím, tak to čím viacej približím, tak tým viacej rozmazané. A tu, jak ešte na slnko, tam musím tieniť. No tá už ho vôbec nie je vidno, iba jak blíka. Nie? Toto to slnko, jak. Teraz budú vypúšťať zadnú fazu. No. Tak viem. Má už púšťa. Muchy ma už je ruke, nie tak mám. Nemusím tak zacláňať. Vypúšťa. Vypúšť sa teraz. A ja tam viem zacloniť, daj ja. Tak vypúšť sa teraz. Teda ti to prach. Preboha. Toto zádne bude. No, ja tu mám muchu jednu. No. Vypúšť tam? A keď zacloniam kúza, ale... Vyšej nám trvalo ísť, aby... Nie, aha, keď pôjde, to nás môže zaprášiť, ja. To je ešte aký má veľký zasobník. To je ešte aký má veľký zasobník. Už je. Musí perší raz. Ale my si vyjazdili v tom, aj to vidno po roli, nie? Také poľa je to ešte. No je si kur, chyta. A to musí mať veľký zakrný. A to klasy majú najväčšie, to značka má najväčšie. To má 12 000 litrov, či koľko? No, čo ide? Mám nejaké slaniadlo. Čo ide tu, či tam to, keď ja to stopnem video.